Je tu ďalší diel série Japonsky s Yetim. Som v kapitole Hiragana 1. Vypočujeme si zvuk. A možno, že treba aj hlasnejšie. Si. Po anglicky by to napovedalo, že ši, ale... Si. No, je to také ši, si. Ši je toto. Toto by malo byť to Ačko. A. Toto možno U. A toto K. K. Dobre, ale my máme nájsť ši. Si. K. K. Biela. To je táto farba. Siro. Siro. To skoro vyzerá ako nula v angličtine. Siro. Červená by mala byť aká? Aká. A toto je AU. Modrá. AU. Takže siro, aká, AU. Ale úlohou je biela farba. Siro. Takže siro. K. To by mal byť tento znak. K. Toto by malo byť Ačko. A. Toto U. O. A dokopy je to farba, ktorú sme počuli pred chvíľou. K. Takže máme dať K, to je toto. K. A tá farba AU, to je červená farba. Aká? A nie, to som povedal zle. AU je modrá. AU. A tú modrú máme nájsť, ale vypočujeme si ešte aj bielu, siro. Siro. Au. Takže au modrá, siro biela a aka červená. Au modrá. Červená. Aka. Aka. Modrá au. Au. Biela siro. Siro. Červená. Aka. Aka. Ačko, to je tento znak. A. Vedľa máme U. O. Toto je K. K. A toto by malo byť I. I. Máme nájsť Ačko. A. Takže Ačko, to je tento znak. A. K. Tento. K. Si alebo ši. Si. To je jo. Jo. A obrátená peťka sa. Je sa. Au. Au. No teraz, aká to bola farba? Myslím, že modrá. Správne, au je modrá. Toto by malo byť Ačko. Kačko je toto. Ka. Ši. Si. Ro. Do. A u. Aka. Aka je, myslím, že červená. Perfektne.